Viete, keď máte sen a neviete si ho úplne splniť, lebo ešte neprišiel ten čas, ten správny čas, ale nájdete možnosť alebo spôsob, ako si ho do určitej miery splniť. Môj sen je mať cukríka doma. Cukrík myslím ako auto, ktoré vyťahne človek len cez víkend. A bohužiaľ ešte nie som na tom tak, že by som mohol mať nejakú M3 od BMW, ale našiel som spôsob, ako si napríklad tohto tátoša upraviť, tak aby mi to splnilo môj detský sen. Prišiel som do servisu Jarik, môjmu kamarátovi, že ideme vymieňať výfuky a tuningovať Bavorak, ako som už povedal. Ale zistil som, respektíve zistili sme, že chýbajú tesnenia, takže to budeme musieť nehať tak a vrátiť sa k tomu pondelok, útorok, streda, nevieme. Takže tak. 1 week later. Tak po týždni sme zase tu a ideme sa postarať tohto krásneho tátoša BMW 335ičko. Bude to vyzerať úžasne. Pomaličky sa blížime k tomu, že začneme tuningovať vysnívané auto. Tu máme tie krásne výfuky. Vidíme, keď to nahodíme, že ako to bude vyzerať. Nebude to vyzerať. Ja poviem, ako to bude vyzerať. Dám ti to naopak. Daj mi to naopak, opačne. Opačne. Výfuky daj spredu. Namontujem to opačne. Myslím, že toto je vyfúk. Mali sme dať soundcheck. Soundcheck Soundcheck. predtým a potom. Mám soundcheck teoreticky. Keď to naštartuješ. Viktor, prosím ťa na to, že aj toto. A chod si natočiť to hovno, po čo si prišiel. Počujte sa, Jaro tu má neupratané prostredie, mal by údržba areálu jebať za to, že sa mu kozy prechádzajú po dielni. Dobrý, mal som ráno hnačku, tak ma trošku... Vysral som sa pred Bavorák, mám potom ráno prešiel. No? Výfučík sme zhodili. Krásne sme ho zhodili, teda obidvaja ho zhodili. Ja som ho predržiaval. A teraz naštartuj a príde. Naštartuj, hasni. Naštartuj, hasni. Naštartuj, Počúvaj, to by som pajkovačkou lepšie zazeral. Počúvajte, vy chodíte vystretí. Počúvaj. A ja. To si zoberem. Čo? To nutro chcem. No vyzbíjaj to. Čo tam je? Zobrať, nevieš. Máš krabičku? Čo tam je? To je vzácnosť. Katalizátory. Odkupujeme. Ej, katalizátor. Staré pračky. Dobre, toto Takže auto má krásne. batérie. Ideme na to, pokračujeme ďalej. No čo, Jarik? Ako to hodnotíš? Jaro sa nevyjadruje. Že Jaro sa nevyjadruješ. Ja len. Poď sa. Keď budete chcieť autoservis Jarik 0908 425 166. 165, ty blázon. 65, tak zle to máš spravené. Vyzerá to ako 6. Ale dobre.
Kedy ideme lopiť fóliu na tvoje otec? Postupujeme. Videj tomu? Ale tak normálne. nejak Dobre. Nahodujem. Čo? Ďalší týždeň zhodím.